It's really hard to lose like this because I think today it's always went bad. We start really bad because we started losing 7-0. It takes us maybe 10 minutes to score one goal. And then from there, we went out mentally from the game. And the rest of the game was like this. They were really good today in fast break. They were better defending, better attacking, and we have spaces in defense everywhere, between threes, between twos, in wings, everywhere. So that the summary is this one. It's really hard to lose like this. Ja si myslím, že bol to pre nás taký dneska atypický zápas, pretože určite dievčatá sú už myslel v Ankare. Tam nás bude čakať veľmi ťažký zápas. Čiže ťažko sa to nejak motivovalo, ale určite sme ich tlačili k tomu, že by sme dokázali uhrať čo najlepší výsledok. Aj začalo to tak fungovať. Prvých 20 minút, v tom kuse sme vypustili 10 a začiatok druhého polčasu si myslím, že nezachytili tak, jak je v našich silách. Ale zase kladu musí byť, že nikto nám nejak nezranil. Hej. Chceli sme ušetriť tie hráčky, ktoré sú tak boli viac zranené. To bola Andy, Eliška, hej, ktorých trápili také zdravotné problémy. Ja myslím, že to sa nám podarilo. A nakoniec sme dali príležitosť všetkým tým dorastenkám, ktoré s nami trénujú. No a keďže sme mali absolútne problémy s brankárkami pred zápasom, včera sa Muči zranila s prstom, hej, nemohla nastúpiť do zápasu, Lenka je znovu už tretí týždeň, Saša tá ešte sa mala doliečovať, ale nebolo to možné, tak sme zaradili na súpisku dorastenku devátu ďalšiu. Hej, a si myslím, že z tohto hľadiska, že si všetky tieto dievčatá zahrali a nehrali málo minút, hej, tá minúta až bola vyššia, takže s týmto môžeme byť spokojní.